Tak, pokiaľ náhodou potrebujete schudnúť, tak naše hostky vám s tým poradia, pretože tie už to majú za sebou v Strong Campe, ktorý sa končil niekedy v júni, tak uvidíme, že čo sa odtedy zmenilo. Vítame u nás Mirku Šandrejovú, dobré ránko, ahoj, aj Moniku Kubačákovú, vítaj. Ahojte, Oliverko dobré je ránko. niekde tu, Sinček, no a Miška Kliská, ktorá mala celý projekt pod palcom. Dobré ránko, Miška. Dobré ránko, čaute. No, Ahoj, ak sa nemýlim, tak niekedy v júni sa to končilo. Strong Camp končil v júni po 10 týždňoch. Mali sme 5 tých zápalistých cvičencov, pričom Mirka s Monikou sú teda dve z nich a musím povedať, že všetkým sa im veľmi dobre darilo. A celé toto, že prečo sa k ním vrátiť, naštartoval mail od Moniky. Monika nám nedávno do redakcie napísala, že ja vám tak ďakujem za ten Strong Camp, že on mi fakt zmenil život, pretože Monika mala takú dohodu so svojím priateľom, že keď sa jej podarí Počkaj, to by schudnúť... nám mohla povedať Monika sama, my tu máme, nemusíš za ne rozprávať. Tak Monika, ako ty si mala dohodu so svojou polovičkou? No my sme mali dohodu, že keď schudnem, tak vtedy budeme mať až druhé bábo. Nakoľko mne to ani pani doktorka neodporúčala, aby som otehotnela skorej, ako budem mať nižšiu váhu, tak sme to teda neriešili a som zbadala Strong Camp, som sa prihlásila, som mi podarila schudnúť a teraz čakám bábätko. Ty si teraz tehotná, my ti gratulujeme. Ďakujem, Tak, ďakujem. nech je všetko v poriadku, takže ďalšie bábätko je na ceste, to sa veľmi tešíme, ale koľko sa ti podarilo schudnúť vďaka Strong Campu? No mne sa podarilo nejakých 8 kg schudnúť. Tak A tvoja polovička si ti povedala, že dobre? Si pochvaľovala? Bol spokojný? Áno, videl výsledky, tak bol nadmieru spokojný. Ale chcel by to ešte viacej, ale už viacej sa nedalo. No. Ja som bol taký prekvapený. Mám tu aj konkrétny dátum 15. novembra. O 21.52 na otázku, čo robíš, si odpovedala papam. A ja si hovorím, že čože? Že tak neskoro je. A teraz, keď si to povedala s tým tehotenstvom, tak už mi to dáva význam. Takže teraz už chudnutie je momentálne pase a už môžeš papať. Áno, už papám. Aj mi nechutí teraz meso. My sme mali vtedy nakazané, alebo lepšie poviem, sme museli jesť stále meso, zeleninu. Áno. A mne je teraz meso strašne zle. A tu nehovorím o rybách. Ryby som milovala, mne strašne smrdia teraz, takže... No, ja teraz môžem o tebe, Monika, prezradiť, lebo dohodli sme sa na tom, že môžeme to komunikovať, že ty si v 3. mesiaci. Vieš nám aj povedať, koľko si pribrala odtedy, ako si tehotná? Lebo tie kilá teraz pôjdu trošku hore. 2 kilá iba. No, tak pozri sa, pokiaľ počas tehotenstva nepriberieš 40 kg ako ja, tak to bude v poriadku. Ale vždy sa s tým dá niečo robiť. Pozri sa zasa. Dá, jasné. Čo je zázrak? To je Vrátim sa k Strong Campu, No ale teraz tu nie sme kvôli mne, ale prišla medzi nás aj Mirka, ktorá mala, Miriam, ty si mala takú motiváciu schudnúť do kostýmu. A podarilo sa. Podarilo sa, kostým už je voľný, a takže som o číslo menšia ešte, takže dobre, spokojná som. No ale ty s tým vraj nechceš končiť a máš v pláne prihlásiť sa na jednu súťaž. Hej. No. A to je celé... Musím pekne po poriadku. Akože keď som začala Strong Camp, tak som si tam chodila tak ako... Nepodávala som na lepšie výkony, ale nakoniec som s nimi vydržala 5 mesiacov až do konca leta. A postupne som sa dostávala do lepšej a lepšej formy a to cvičenie ma začalo tak baviť, že po skončení Strong Campu, lebo mi to nevyhovovalo časovo, a som sa rozhodla chodiť do posilovne a sestra mi poslala taký e-mail z novín o Michaela Buretič, alebo ako sa volá. A ona išla z maminy, ktorá mala 77 kg na 47-kilovú fitnessku. A tak na budúci rok by som chcela ísť na súťaž Bikini Fitness. A akože chcem vyskúšať, že či mám v sebe takéto seba zapretie a naozaj takúto drezuru, že či ma naozaj tí chalani tak naučili. Mirka, tak a teraz sa dohodneme na jednej veci. Budúci rok, kedy to bude? Kedy je tá súťaž? No, tých súťaží je niekoľko. Ja sa musím rozhodnúť, lebo sú dve asociácie, tak sa musím rozhodnúť, ktorá mi funguje lepšie, ale väčšinou sú tak september-október. September-október. Tak dohodneme sa na jednej veci. V septembri sa stretneme v Teleráne a prídeš sa nám ukázať v tých bikinách.
Ježiši Kriste. No daj na to. Boris Pršo ti môže pomôcť vybrať nejaké také, v ktorých Prosím ťa, budeš dobre vyzerať. Kopito, platito, prebito. A Miška, ty by si mohla ešte pripomenúť aj ďalších súťažiacich, ako sa im darí, keď už dievčatá sú teraz takou inšpiráciou pre tých, ktorí chcú schudnúť. Poviem len, ja by som ešte k Mirke povedala toľko, že ona bola pre mňa strašné prekvapenie, keď som si s ňou zavolala, keď mi povedala, že bikini fitness, pretože Mirka bola presne tá, ktorá si počas strongcampu dopriala aj sladké, aj zmrzlinku, aj nejaké pivo, alebo čo viem, že za toto tréneri často tak akože ten varovný prst dvíhali a teraz pozrite na to, bikini fitness, no. Uvidíme, ešte vám 10 mesiacov. Uvidíme v plavkách. Celé ráne. Miška, čo ostatní? Ostatní. Dve dievčatá zo Žiaru nad Hronom, Terka a Simonka, mamina s dcerou, ktoré sa prihlásili. Toto je inak Miško, náš jediný chlap, ale Terka so Simonkou mali najväčšiu nadváhu. Prihlásili sa preto, aby teda spoločne sa s ňou potrápili. Mala som obavu, keď som im zavolala, že tak babi, ako to dopadlo po strongcampe, držíte sa. Ale oni ma tak prekvapili, že povedali, no síce už jedálniček presne nedodržiavame, ale váhu si stále držíme, po večeroch neviedame obmedzili sme pečivo a dokonca nám naši chlapi na povale zriadili takú posilňovňu, čiže cvičíme. Takže baby sú absolútne spokojná. Mamina Terka sa dokonca vydala, takže úžasný životný úspech. A Miško, jediný chlap, ten si vedie najlepšie. Od strongcampu schudol ďalších 8 kg. Super. On je hokejový rozhodca, čiže v jeho náplni práce je mať kondíciu, na rozdiel od dievčat, ktoré teda do práce nepotrebujú asi veľmi mať nejak telo v kondícii. Tak Miško sa do toho veľmi obul, on bol aj počas strongcampu veľmi zodpovedný, dodržiaval jedálniček, makal a teraz má o ďalšie 8 kg menej, čiže super. A na Moniku ešte by som mohol prezradiť, že pečie nádherné torty. Hej, takže to je také zároveň veľké pokušenie, čo nie je boh vie čo. No a ďalšie sú vianočné sviatky, dievčatá. Držíme palce, aby ste to zvládli, lebo počas Vianoc sa človek niekedy trošku tak akože zabudne a vrhne sa na jedlo. A Monika môže. Máme dokonca, teraz už áno, máme dokonca rusínske špeciality vianočné a Vianocám sa ešte budeme teraz venovať, ako ich prežiť, ale nebude reč o jedle. Dievčatá, zostaňte s nami, my vás potom veľmi radi pozveme na tú štedrú večeru, ktorú sme si pripravili už takto v predstihu a takto ráno. A teraz sa ideme rozprávať o